Severovýchodne od Martina leží malebná obec Podhradie, ktorej záujmy jej občanov nie sú ľahostajné. A aj preto sa v jej uliciach už tradične realizuje podujatie, ktoré spája nielen jej samotných obyvateľov, ale aj obyvateľov okolitých obcí či miest. Tento rok nebol výnimkou a 8. júla, povieme to poeticky, opäť po roku rozkvitol kvet Podhradia. Toto podujatie má už dlhú tradíciu a tento rok sa konal v poradí už 14. ročník, ktorý opäť prilákal množstvo návštevníkov. Sme v Podhradí na už 14. ročníku kvetu Podhradia. Sme radi, že teda nám vyšlo počasie a že tu máme kopu návštevníkov a hostí. No a je to akcia pre ľudí a chcem aj pri tejto príležitosti poďakovať našim občanom, ktorí sa ozaj podieľali na organizácii tejto pre nás veľmi dôležitej akcii. Pre verejnosť, okrem typickej vône rozličných druhov kvetov, rôznych farieb a tvarov, boli pripravené aj ďalšie príjemné prídavky, ktoré pravidelne dotvárajú jedinečnosť tohto podujatia. Je to akcia nielen o kvetoch, ale trošku aj o kultúre, pretože trošku robíme takú osvetu kultúrnu a máme tu na sále kultúrneho domu nainštalovanú takú malú podradskú vidieckú galériu, kde si občania a návštevníci môžu prejsť, pozrieť zručnosti našich občanov, maliarov, výšivky, výrobky z patchworku a ďalšie zaujímavosti. Podhradskú vidieckú galériu tvorila nielen výstava výtvarných diel, ale rovnako súťažné fotografie na tému Krása kvetom zrodená. Vnímanie a zastihnutie tejto krásy malo skutočne rôzne podoby a dovolíme si tvrdiť, že vybrať tú najkrajšiu fotografiu bolo snáď aj nemožné, keď každá jedna sa prihovárala iným, no stále jedinečným spôsobom. No, okrem toho samozrejme sú tu výstavné stánky, máme tu krásny park plný kvetov a nápadov našich občanov. A potom tu máme takzvané, my to voláme priedomia. Sú to vlastne dvory, súkromné dvory, kde v každom dvore predvádzame určitý druh umenia, čiže ja neviem, alebo zložky. Máme poľovnícke priedomie, urbárske priedomie pre deti, tkácke, drobnochovateľské, a kopu iných, kde si teda môžu návštevníci pozrieť, čo dokážu Podhradčania. Čo vám budeme hovoriť? Po pás očí si jednoducho bolo na čom a okrem samotnej širokej škály vystavených druhov zaujala aj samotná inštalácia a využitie kvetov. Keby ste to tak mali z vášho pohľadu zhodnotiť v porovnaní s inými rokmi, je tento ročník čím výnimočný? Tak tento ročník je výnimočný hlavne tou Podhradskou vidieckou galériou, pretože sa nám tam darí každý rok získať čoraz hodnotnejšie exponáty. No a výnimočný je aj tým, že vo vystupujúcich v celodennom kultúrnom programe máme veľa mladých, čo nás teší. A takisto aj čo sa týka organizácie sú zapojení naši mladí ľudia a občania Podhradia. A či mladý alebo starší, na svoje si prišiel každý a na nikoho sa nezabudlo, keďže okrem súťažnej výstavy kvetov či tematických priedomí boli pripravené aj súťaže pre najmenších, jarmok ľudových remesiel, zábava pri dobrej muzike či kultúrny program. A čo sa vám tu dnes páči? No nejvíce sa mi líbili tie masožravé rostliny. A čo sa vám tak najviac na nich páčilo? No že je to nieco iného, to co človek nevidí denne, že? No pekné je to. A čo sa vám tu tak najviac páči? Kvety. A pestujete možno aj vy doma nejaké a naberáte možno tu práve inšpiráciu? Áno, pestujeme. Všelijaké, aj muškáty, aj vonku v záhradke. No líbí sa nám tady hodne, opravdu. A čo sa vám tu tak najviac páči? No úplne všechno. Kvietinky, výrobky, patchwork mne zaujal. Super. A koľkýkrát ste na tomto podujatí? Ja som poprvé, pretože ja som zo Ostravy z Českej republiky, takže poprvé s rodinou. A ako ste sa možno dopočuli o tomto podujatí? Pretože mám rodinu v Martine, takže oni nás tady tak vzali. Koľkýkrát ste tu? Ja poprvé. Ja po tretí. A skade ste sa dozvedeli o tomto dnešnom podujatí? To sú známi tady od mojej sestry, nás tady pozvali, tak sme prijeli.
Ako ste mali sami možnosť vidieť a počuť, chýry a obľúbenosť tohto podujatia sa dostávajú aj za hranice nášho Turca, ba dokonca krajiny. A ako sme sami zistili, kvet Podhradia sa každoročne teší veľkému záujmu návštevníkov, no najmä domácich, bez ktorých by jeho zrealizovanie ani nebolo možné. A čo taká možnosť spätná väzba od ľudí, keď sa každý ročník teda skončí, aké sú také reakcie? Tak reakcie sú veľmi dobré, pozitívne ohlasy. Máme aj maličké pripomienky, ale vždycky každý rok si ich spíšeme a snažím sa ich na ďalšiem ročníku odstrániť, aby to bolo 100%. Podľa slov starostu Podhradia sa už teraz môžeme tešiť na ďalší, v poradí už 15. ročník tohto kvetinového podujatia, kde sa na jednom mieste a v jednom čase sústreďuje nespočetné množstvo farebných krás prírody, ktoré svojou pestrosťou a nevinnosťou nielen oslovia a zaujmu oko, ale aj pohľadia dušu.